Vedela si, že extra zvláčňujúci nočný krém bol prvý produkt Mary Kay. V roku 1963 totiž Mary Kay Ash, naša zakladateľka, odkúpila pôvodnú receptúru od Garbiera, takže vlastne človeka, ktorý vyrábal kože, hej, ktorý si máčal ruky dennodenne v roztoku a zistil, že proste jeho ruky sú hebkejšie a krajšie ako jeho tvár. A vlastne takýmto spôsobom akoby vznikla úplne pradávna receptúra tohto krému, ktorý samozrejme potom vylepšili, proste pridali tam rôzne ďalšie látky, ale vlastne pointa toho presne bola zvláčniť, aby tie ruky boli hebké. No a patril medzi prvých 5 produktov, ktoré vlastne sa uviedli na trh v roku 1963, takže bol súčasťou úplne prvej základnej sady a dodnes je naozaj skoro v tej istej pôvodnej receptúre takto predávaný, možno v inom obale. Dám vám aj obrázok, ako vyzeral vlastne predtým. No a je to krém, ktorý je perfektný v tom, že ho viete použiť na úplne že všetky spôsoby, na všetko suché, popraskané, proste on vlastne krásne záhojí suchú popraskanú kožu a ja napríklad ho mám teraz aj na perách, lebo mám suché pery, takže to je jedna z možností. Keď máte nádchu, môžete si ho dať pod nos, keď máte suché ruky, môžete si ho dať na ruky, na lakte, na kolená, na päty, ale teda tým, že sa volá nočný krém, tak je veľa aj mojich klientiek, ktoré ho používajú na noc, keď máte tú pleť veľmi presúšenú, tak si ho naozaj dávate na celú tvár. Ja takisto hovorím, že je to krém pre detičky, keď idete možno do tých mrazov alebo lyžovať, alebo majú nejaké exémy. Ja mám veľmi dobrú skúsenosť s tým, že mne sa spraví v zime na rukách vlastne alergia na chlad, také exemiky, na to mi to takisto pomáha a podarilo sa mi už párkrát sa aj obliať horúcou vodou, takže mala som popáleninu a na to mi to tiež veľmi pekne pomohlo. Takže toto je zázrak od roku 1963, ktorý proste si žije svoj život a podľa mňa je veľmi obľúbený medzi všetkými ženami, aj mužmi, aj detičkami. Takže kto ho ešte neskúšal a chcel by sa s ním zoznámiť, tak mi určite dajte vedieť a rada vám pošlem vzorečku alebo sa s vami stretnem.